A. Lumen, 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 lumen. Lumen. Nech sa páči. Vážení priatelia, my sme práve teraz dohrali v Bratislave a takto zahriatí, tesne po predstavení by sme vás naozaj veľmi radi pozvali na naše ďalšie predstavenie, ktoré sa bude konať v júni v Trnave. Áno, bude sa konať v Trnave, v kine Hviezda, bude to hrozná zábava, ale taká, že do popuku až do brucha pochytania. Budeme sa všetci rehotať, smiať, medzi tým budú nádychové pauzy a samozrejme odbehové pauzy, lebo sme humanoidi. Príjemný večer vám prajeme kedy? 7. júna o 18. v Trnave v kine Hviezda. Takže bližšie popisky tuto pod videom, listky XL, len pre vás rezervujte, kupujte, my vás čakáme. 3A. Lumen, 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 lumen. Vilo, poď sem. Lumen. A Vilo bude hrať s nami. William Šandor, gitarista, klávesista, tudže. Oh yeah. Lumen, lumen, lumen. Amen.